Čaute micky, musel som ujsť. Naháňam ma ďalší víkend a to znamená kopec ďalších párty. Musím si dávať pozor, lebo behajú tu aj, vidíte, kačice, kopec kačíc, hovna. Pozor na to. Dneska sa budem snažiť byť hlavne z tejto strany, lebo tu sa mi spravil veľký jebak, fuj, nechutné. Ale myslím, že už stačilo o takýchto veciach a poďme si to rovno ukázať, čo nás čaká najbližšie dni. Dnes to odštartujeme gratuláciou pre chalanov z Bass Factory, ktorí už 11 rokov pre vás vytvárajú fakt skvelé party, tak chod to s nimi oslaviť v piatok aj ty do Šavka. V piatok v Pezinku v Kabale na teba čaká dosť nadúpaný Autumn Bass 2. Na piatok som našiel aj v Pinkville nejaké to tekničko. Ty kokso, hríb! Ale nedobrý. No ale ak chceš ísť, tak Pinkville, Bratislava, Concretek, Therapy 22. A ak chceme stúpať ešte vyššie, tak poďme aj do Fugy, kde ťa čaká nejaké to uptechno. Piatok sa bude chlapom v Ostrave veľmi páčiť, lebo ich tam čaká iba Girls Night, Fabrik, Ostrava. Všetko najlepšie patrí aj Čombovi, ktorý bude oslavovať svoje narodeniny v Krose. Nenechaj si ujsť party v piatok. V piatok Plzni sa trocha predčasne ukáže aj Halloween, takže Halloween Drum and Bass, Arena Plzeň. V piatok aj Donable Space, Grab Holešovice, Praha. Ak sa ale chceš nahodiť do gala a chceš si pritom vypočuť Drum and Bass, tak určite by som ti odporúčil Drum and Blast v Pardubiciach. V piatok v Prahe Eye of the Hurricane. Tým ďalej, tým viac a viac vám začínajú naháňať tie party, takže sa treba schovať do lesa, poobímať stromy a dať sa trocha dokopy po psychickej stránke, brácho. Ale nemôže chýbať dať tomu ani trocha zlatého moku. Na budúci týždeň sa možno zase vrátim späť do svojho provizorného domovského štúdia, ale prezatiaľ sa mi páči práca z lesa. Je to povzbudzujúce, ukludňujúce. Nemusím sa báť o to, že nejakí susedia budú dupotať z hora, lebo však nad nami bývajú decká, takže to na piču. A takisto, aby som ani ja nerušil nejakých susedov, lebo predsa len celkom hučím. Ale už mám mikrofón, tak mi nezostáva nič iné. Z lesa nad Bratislavou. Čus!